Chcete byť úspešní v telefonovaní? Už sa vám aj stalo, že ste si dohodli schôdzku, boli ste šťastní a nakoniec sa stalo to, že klient vám schôdzku buď odvolal, alebo neprišiel? Ak áno, tak toto video je určené priamo pre vás. V tomto videu sa totižto dozviete, čo spôsobuje to, že väčšinou ľudia na tú schôdzku neprídu. Moje meno je Peter Stankovský a pomáham obchodníkom a manažerom dosahovať nadpriemerné výsledky v predaji, nábore a vedení ľudí. Na mojich tréningoch telefonovania s radosťou vytvárame koncepty telefonátu, ktoré výborne fungujú podľa psychológie predaja. Treba si však uvedomiť, že akýkoľvek výborný telefonát, ktorý máte, ak je ukončený zlým koncom, tak výsledok je ten, že tá schôdzka nebude realizovaná. Ako to myslím? Ak máte perfektný telefonát, ten klient je nadšený, ale na konci existujú určité zlozvyky obchodníkov, ak ho použijete, tak vo výsledku sa udeje to, že klient vám buď odvolá tú schôdzku, alebo sa nejakým spôsobom vyhovorí. Pošle vám napríklad SMS-ku. Zaujíma vás, aký to môže byť zlozvyk, ktorý takto ovplyvní telefonát? Ak áno, tak poďme sa na ňo pozrieť. Väčšinou sa stretávam s tým, že obchodníci vo svojich obavách, že napríklad sa im nebude realizovať daná schôdzka, tak chcú tomu predísť. A na konci používajú takú jednoduchú formuláciu. Ak by vám do toho niečo prišlo, tak sa mi ozvíte alebo dajte mi vedieť. Tým, že vás ten človek nevidí na druhej strane, tak veľmi počúva určité príkazy a slová, ktoré mu rozprávate a tieto slová smerujú jeho myslenie, na čo má ten daný človek myslieť. Ak to jeho myslenie nasmerujete z toho úspešného konca napríklad na tú vetičku, ak by vám do toho niečo prišlo, a na čo sa okamžite pýta mozog? Čo by mi tak do toho mohlo prísť, aby som sa slušne mohol vyhovoriť? A čo sa deje? Na základe mojich štatistík obchodníkov, ktorým nadpriemerne odpadávali schôdzky a znamenala to štatistika približne, že z 10 dohovorených schôdzok sa zrealizovali len 3, tak 90% obchodníkov používalo práve túto vetičku. Keď som im zakázal túto vetu hovoriť na konci úplne, tak okamžite sa ich úspešnosť zdvihla o 100%. Čiže z 10 dohovorených schôdzok 6 sa zrealizovalo a dokonca z tých ostatných 4 2 sa preložili, ale v konečnom dôsledku sa zrealizovali neskôr. Čiže ako sa hovorí, koniec dobrý, všetko dobré. Dávajte si teda pozor, čo a akú informáciu ako poslednú dávate tomu klientovi a akým spôsobom smerujete jeho myseľ. Pevne verím, že sa vám toto video páčilo. Ak sa vám páčilo, dajte mu like a zdieľajte ho na sociálnych sieťach, aby mohlo pomôcť čo najväčšiemu počtu obchodníkov. Prajem vám úspešný deň a telefonujte s radosťou.